Čaute, tu sú Vtáci TV a vítam vás pri novej sérii z Minecraftu. Dneska je tu pre vás Kortix a Prapor. Čau, čau. Dneska sa budeme venovať kopaniu, ťaženiu a stavaniu. Čiže... Toto je Kortix naše... pôjde asi nakopať stromy. Áno, ďakujem, Prapor. Ešte si mi to povedal. Toto je naše spoločné prvé video. No, je to moje aj Praporové úplne prvé video. No čo, Prapor, mohol by si nám dať čo o sebe porozprávať, nie? Tak. Volám sa v skutočnosti Jakub a budem točiť let's play a gameplay. Áno, ďakujem. A čo ty? Čo nám povieš o sebe? Tak ja sa volám v skutočnosti Dávid a tiež budem natáčať let's play a gameplay. Wow. Máme dačo spoločného. Kde si? Za tebou hneď. Nevidím ťa. Počkaj. Už ťa ani ja nevidím. Už som povedal, že to je naše spoločné video, čiže nemám v pláne veľmi k tomu rozprávať. Presne tak, ešte sa hanbíme. Je to tréma. Tak by si to takto dalo povedať. A už ťa vidím. Tak to poznáte tých, ktorí to točia. Karavičku zabijem, aby som mal meso. Koľko máš dreva, Kortix? 32. Počkaj, urobím workbench. Toto prvé video naše nebude až tak veľa o stavaní, bude hlavne o ťažení. Kde si sa zase stratil? Zabíjam tú kravu, počkaj. Budeme točiť hlavne let's playe a gameplay z Minecraftu, ale občas by sme mohli prispieť aj ako je hra Assassin's Creed, Far Cry 3 No. a tak. Takže spravím si z dreva plenky. Už som urobil. 32. Chceš? No, môžeš. Tu máš. Počkaj, Díky. urobím ti len krumpáč. Chceš? Budeme Ďakujem. lepší krumpáč ako ja mám drevený. Ťažíme troška cobblestone. A vidím uhlie. Už ho mám 5, 6 dokopy teraz, takže prepáč, že tak. Som to preskočil. Koľko máš mesa? 2. Si mi povedal, že ideš zabíjať krávy, nie náhodou? Dal som jednu už. Jednu. Je to strašne veľa uhlia, ale videl som už aj železo. Choď ho vykopať tam do tej jaskyne, aha. Nie, to som ja. Prepáč. Vyťažím toto uhlie, hej. Už to mi nechce robiť. Tu máš torčky. Asi som ti ich nehodil. Lebo sú tu. Ďakujem. No tak.
Toto nie je jaskyňa, to je taká polovičná jaskyňa, lebo tu nič nie je. Našiel som ďalšie uhlie. Máš sekiru, či nie? Našiel som aj takú jaskyňu. Tak hor sa do nej. A je to aj železo, čo je výborné. Nie, kráva. Zabil som. Čo? No, taká chudá kráva, iba jedno meso mi dal. Čakaj ma, kde si šiel? Stretneme sa pri crafting table. Mám 5 ironu. Už tam není. To mám v ruke. A ja som za tebou. Hej, stoj, Kubo. Kde utíkaš? Som tu. Tam za tebou, poď. Tam už tá jaskyňa končí. Aj tu? Mohli by sme sa tu zabývať Na prvú noc. Aj na prvú noc. Nevidel si žiadne ovce v okolí? Vykopem nám tu kus. Urobím tu takú menšiu miestnosť pre nás. Môžeme si Pretože spoločné chvíle. Hej, môžeme si užívať. Ale keď by mali ešte postele, to by bolo lepšie, nie? No veru. Veru, že? Spravím furnace. Tam. Hodil som tam uhlia. Máš železo už? Áno, 5. Tak ho dám vypáliť. To mi potom zvýš 2. Zvýšim 2. Tak už sa vypaľuje. Dobre. Toto video nebude trvať dlhšie ako 15 minút, pretože je to prvé video a máme dosť trému. Čak? Prapor. Trošku veľa zombíkov už tam je. Spravím aj čestku, hej. Pomoc, ide po mne. Krík, nie, to sú zombíky. Traja. Pomoc, kde si? Som u nás v dome. No, v dome, provizornom. Jau, 4 zombíci. Armáda. Ja neviem, kde je náš dom. Som zabudil. Počkaj, vyskúšam ti postaviť taký slobák. Vidíš dačo? Aj by som videl, keby som nebol za stromami. Je tu zombík. Počkaj, zabijem ho hneď. Už ťa vidím. Tu som. Au. Pardon. Idem plakať. Že ma udrel. Tu máš 2 irony. Už som si zobral. Nemusíš. Spravím krompáč. Čestku si už urobil.